partneri, milí hostia, dovoľte mi, aby som vás srdečne privítala na 14. riadnom valnom zhromaždení akciovej spoločnosti Mademoiselle, ktorá sa zaoberá výrobou kabelov. Toto valné zhromaždenie sa bude viesť podľa programu, s ktorým ste sa mohli oboznámiť v pozvánke. Rada by som vám predstavila našich vrcholových manažérov, čiže generálna riaditeľka Jana Pavlovková, výrobná riaditeľka Miroslava Pezenková, personálna riaditeľka som ja, Lajúková, nový riaditeľ je Tomáš Novotný a finančnou riaditeľkou je Marika Stovinská, ktorí sa bohužiaľ zo zdravotných dôvodov nemohli dostaviť. Teraz by som rada odozdala úvodné slovo generálnej riaditeľky Jany Pavlovkovej. Takže dobrý deň, ešte raz srdečne vítam na tomto valnom zhromaždení. Podnik sme prebrali po 10 rokoch podnikania v nie najlepšom stave. A preto sme sa snažili vypracovať stratégiu tak, aby sme dostali podnik z týchto nepriaznivých podmienok, aby sme prosperovali na trhu. Naša stratégia a ciele v nej boli vypracované takto. Rast obratu v tuzemsku, čo sa nám nakoniec aj podarilo a taktiež sme mali aj pekný obrat v zahraničí. Zvýšili sme odbyt výrobkov na domácom trhu, ale aj v zahraničnom. Rozšírenie výrobných kapacít, výstavba nových kapacít, rozšírenie sortimentu výroby. To znamená, že sme zakúpili nové stroje, predali sme nejaké výrobné priestory, ale to už neskôr povedia naši riaditeľi jednotlivých úsekov. Flexibilná reklama a podpora predaja, do ktorej sme aj dosť investovali, a taktiež naša reklama sa prispôsobovala každej jednej výrobe. Cenová politika bola zameraná na dostupné nízke ceny pre široký sortiment alebo segment trhu. Maximalizácia zisku a trhového podielu a zvýšili sme mzdy, neustále zdokonaľovanie pracovného prostredia, dostatočná kvalifikačná príprava zamestnancov a prispôsobenie sa životnému prostrediu, to znamená, že naša výroba bola ekologická tak, aby nepoškodzovala životné prostredie. Ďalšie informácie vám ponúkne naša výrobná riaditeľka Miroslava Pezenková. Takže dobrý deň, ešte raz volám sa Miroslava Pezenková a som riaditeľka výroby. Po prebratí podniku sme mali 25 strojov v nedobrom stave, ktoré nespĺňali požiadavky, mali nízky obrat výroby, vysoké náklady a jeho obsluhu sme potrebovali na 5 zamestnancov. Postupom času sme tieto stroje inovovali. Momentálny stav je 11 strojov, ktorých objem výroby je 370 000, čo je viac ako pri výrobe starými strojmi. Tieto stroje obsluhujú iba 2 pracovníci, majú nižšie náklady a tým sa naša výroba zefektívnila. Výroba bola spočiatku 2. stupňa kvality, no v 13. a 14. roku podnikania sme vsadili do vyššej kvality a tak sme prešli do 1. stupňa. Pri inovácii sme predali jednu z výrobných hál a počet hál v tomto období je 2. Využívame aj skladovacie priestory, v ktorých sa nachádza 2950 kusov výrobkov. Naše investície viedli aj k zakúpeniu špeciálnych zariadení v hodnote 300 000 eur. Dopyt po našich výrobkoch máme nielen doma, ale aj v zahraničí. Zameriavame sa na výrobu dámskych kabeliek, ktoré sa vyznačujú eleganciou a pôvabou. Kabelky sú zväčša vyrobené z polodrahokamov, rôznych farieb, lesklých kamienkov a saténov. Kvalita výrobkov vychádza z precíznej ručnej práce našich zamestnancov. Ceny našich výrobkov boli v 11. roku našho podnikania 72 eur, no postupne sa zvyšovali s rastom kvality. Momentálne ceny našich výrobkov odpovedajú našej kvalite. Vysoké výdavky sme vynaložili na podporu predaja prostredníctvom reklám, katalógov a billboardov. V 13. medzinárodnom festivale reklamných shotov v Londýne nám porota udelila strieborné euro a taktiež sme získali ochrannú známku našho loga na 10 rokov. Naše kolekcie sa prezentujú na rôznych prehliadkach, z ktorých výťažky idú na charitu. Ďakujem za slovo a odovzdávam personál mojej riaditeľke Lajúkovej. Takže volám sa Lajúková a som personálna riaditeľka spoločnosti Mademoiselle a chcela by som vás teraz oboznámiť s problematikou personalistiky. Akciovú spoločnosť Mademoiselle sme prevzali po 10 rokoch existencie. V spoločnosti sme mali zamestnaných 120 výrobných pracovníkov, 6 tuzemských a 48 boli ostatní pracovníci. V 14. roku podnikania ich počet výrobných pracovníkov klesol na 39, potom tuzemských pracovníkov na 5, pribudol jeden zahraničný pracovníca a 26 ostatných pracovníkov. To však museli sme prepustiť ako z dôvodu inovácie strojov. Našich pracovníkov sa snažili vzdelávať a tým im aj rastli ich mzdy. Všetci pracovníci boli oboznámení s základnými cieľmi podniku.
Výrobní pracovníci mali ročnú hrubú mzdu v 10. roku podnikania vo výške 42 000 eur a v 14. roku vo výške 55 000 eur. Tuzemskí zástupcovia mali v 10. roku podnikania 58 200 eur a v 14. roku sa to zvyšilo na 70 000 eur. Zahraniční zástupcovia mali v 14. roku ročnú mzdu 92 000 eur, v 10. roku ešte sme nemali žiadnych zástupcov, takže, lebo sme ešte neprišli na zahraničný trh. Ostatní pracovníci mali v 10. roku podnikania mzdu 62 000 eur a v 14. roku sa im mzda zvyšila na 73 000 eur. Po 4 rokoch podnikania sme sa úspešne dostali na zahraničný trh. Držali sme sa základy, naši pracovníci základy úspechu. Teraz by som rada prešla k návrhu na rozdelenie zisku. No, takže v 14. roku sme dosiahli zisk vo výške 6 319 000 eur, z toho 20% išlo do rezervného fondu, čo tvorí 1 263 800 eur, 35 dividendy, 2 211 650 eur, 15 tantiemy, 947 850 eur a 5% je sociálny fond, to je 315 950 eur a sponzorstvo 300 000 eur. Nerozdelený zisk 1 279 750 eur. No a teraz by som chcela otvoriť diskusiu. Máte nejaké